Čaute, volám sa Ivana, ale ak ma chcete potešiť, tak radšej Ivka. Prečo som sa prihlásila do Superstar? Prišlo to nejak samé. Môj ocino si to prijal viac ako ja. Mne sa najviac nepáči na sebe to, že mám dosť nízke sebavedomie a že som dosť tichá. Mám teraz aj rozčítanú knižku na zvýšenie sebavedomia. Nejak to dosť nepomáha. Tak neviem, čo s tým urobím. Keď budeš spievať, tam určite neprivieraj oči. Lebo potom tí ľudia majú pocit, že to nespievaš im. Teraz si dáme s otvorenými očami. Dobre. Spievanie je pre mňa všetko, lebo mi pomáha to moje nízke sebavedomie vykryť. Aby sme ju teda potešili, voláme ju Ivka Kováčová. Ahoj. Ahojte. Ale dúfam, že tú knižku o sebavedomí čítaš niekde v rohu, tak aby si ostatných nevyrušovala. No ja som už s ňou skončila, lebo som si čítala príjemné komentáre, za ktoré ďakujem. Tí mi trošku zvýšili sebavedomie. A kde si čítala také komentáre? Na internete. No, internet je dobrá vec, ale príliš často tam zase nechodievaj. Dám ti dobrú radu. A čo v takej knižke píšu? Stále si pred zrkadlom opakovať mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada, mám sa rada. Funguje to? Ešte som to neskúšala. Ešte si to neskúšala? Neviem, pozerám, to sa tak na teba najviac podobá, že by ti mohlo robiť zrkadlo. Skús na mňa. Mám sa rada, mám sa rada. Mám sa rada, mám sa rada. Máš talizman nejaký? No, keď som sem išla, tak mi babka moja nabalila veľmi veľa talizmanov. Svetenú vodu. To bol ten galón, čo bol tam vpredu v šatni? Potom Sveté písmo. Ešte aj kľúčenku Panny Márie. Ešte mi chýba taký cesnák proti upírom. Kľúčenku Panny Márie? Ako sa dostane domov? Čo, tá kľúčenka? Panna Mária teda. Ja mám pri sebe. Ja, dobre. Takže máš toľko talizmanov, aj tento mikrofón bol vysvetený, veľmi trošku. A dali sme ti aj porotu pokrstiť pre dnešný účel. Dali sme im mená Lacko, Darinka a Paľko. Verím, že sa ti páčia. Ivka Kováčová ide spievať. Je to teda posledná semifinalistka. Ale uvidíme, čo z nej vylezie.
you're gonna see you pretty. Oh, now in a world where innocence is quickly claimed, it's so hard to stand your ground when you're so afraid. Now I'll reach out a hand for you to hold. When you look outside, look inside to your soul. When there's no one else, look inside yourself. Like all these strangers, trust the voice within, then you'll find the strength that will guide your way, and you will learn to begin to trust the voice within. Life is a journey, it's gonna take you anywhere you choose to go. As long as you're loving, don't fight out. You need to know you break it, you make it. Just don't forsake it, because no one can stop you. You know that I'm talking to you. When there's no one else, look inside yourself. And like all these strangers, trust the voice within, then you'll find the strength that will guide your way, and you will learn to begin to trust the voice within. I'll be right here when your world starts to fall. Oh, yeah. Oh. Keby malo tvoje sebavedomie narásť do výšky tvojho talentu, tak by si sa nám sem nezmestila. Musím povedať, že všetko fungovalo tak, jak malo. Pre mňa si kráľovnou tohto večera. Dve jednoduché vety. To najlepšie nakoniec a konečne sa niekto strafil. Ja mám napísané len jedno, čo mi tu ruka písala. Excelentné s 3 výkričníkmi. A musím... Ak ťa to ukludní, ak ti to pomôže v rámci tvojej súčasnej náuky, podľa mňa patríš do top 5 tohto ročníka. A ďalej to nebudem rozvíjať, dobre? Ďalej uvidíme, ako to dopadne. Necháme to na život. Tak dúfam, že ma zajtra pozdravíš. A top 2000 do hitparády sebavedomia. Ivka Kováčová. Ivka, myslím, že knižky o sebavedomí netreba písať pre ľudí ako si ty. Ja sa chytám hviezd, už tak perspektívne. Sme dobré kamošky. Budeme mať lístky na koncerte v budúcnosti. Tak. Tvoju starú mamu sme ale myslím si, že málo pozdravili, takže všetky tie talizmany
Teraz ju môžeme pozdraviť, poďakovať sa. Ahojte, babky. Keď máš viac? Áno, dve. Pre istotu. Aj starky, Rezervnou. čaute. Dobre. Takže pozdravujeme starých rodičov, ale myslím si, že keď to všetko aj z toho silného náboženského hľadiska vnímaš, tak si myslím, že ti hlavne dnes pán Božko pribavil krásny hlas, prinesie ho aj na budúce. Povieme SMS-kové číslo 9944, to je Ivka Kováčová, ktorej teraz tlieskate.